Sestry Anna a Elza. Postavíme si snehuliaka. Sú stále spolu. Jeden korunovácie. Ale keď ich rozdelí kliatba. Stačilo, Anna. Čoho sa tak bojíš? Povedala som to. A v kráľovstve zavládne zima. Wow. Tomu vravím ľad. Je čas na ľadové dobrodružstvo. Uprostred leta. Kto je môj zlatečký sobíček? Sa ochladíme s vami vďaka najobľúbenejšej ľadovej rozprávke, ktorá roztopí aj zamrznuté srdcia. Páčia sa ti? Páčia? Sú nádherné. Ľadové kráľovstvo. V sobotu o 20:35 na Jojke.